list pre teba. Že vraj mám u teba bývať. Čože? Bolo to nečakané. Zrazu bol z neho tato. Ty musíš mať veľa návštev. Som veľmi obľúbený. A všetky návštevy u teba spia? Táto komédia obmekčí aj najtvrdších chlapov. Kohút na víne. V pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.